prvom zo sérii videí venovaných osvetleniu inteligentnej domácnosti žiarovkami Philips Hue sme ukázali konfiguráciu a ovládanie osvetlenia cez vypínač, ktorý je súčasťou dodávky a mobilnú aplikáciu. V mobilnej aplikácii je možné vytvárať tzv. Rutiny, napríklad rutinu, ktorá vás pomocou postupného rozsvecovania svetla zobudí, alebo naopak, ktorá vás zase pomocou postupného zhášania upozorní na to, že treba ísť spať, pokiaľ by ste mali žiarovky, ktoré umožňujú meniť farebnú teplotu alebo farby, tak sa môžete posunúť od bieleho svetla k žltému. Pre scenáre, kedy osvetlenie reaguje na váš príchod alebo odchod, si musíte vytvoriť konto v cloudovej službe Philips My Hue. Vytvoríte si účet, chce to po vás len mailovú adresu a heslo. Niekoľkokrát pri konfigurácii sa presvedčí, že nie ste robot. Je to logické z dôvodu bezpečnosti, aby sa IoT zariadenie nestalo vstupnou bránou. Zosynchronizujete svoju riadiacu jednotku Bridge s cloudovou službou a môžete vytvárať scenáre, čo sa má stať, keď prichádzate domov, napríklad, že sa má rozsvietiť svetlo v obývačke, zistíte, alebo teda nakonfigurujete na akú úroveň, akú farebnú teplotu alebo farby, čiže to isté, keď budete odchádzať, zase nakonfigurujete, že sa má a vypnúť, dajme tomu, svetlo v určených miestnostiach. Odchod alebo príchod sa identifikuje na základe polohy, takže nastavíte východziu polohu domácnosti. Taktiež môžete nastaviť všeobecnú rutinu, či už na každý deň, alebo na určené dni v týždni, napríklad cez víkend, čo sa má kedy, v ktorej miestnosti udiať. Môžete si nastaviť aj všeobecnú rutinu, buď na každý deň v týždni, alebo na niekoľko dní v týždni, alebo si môžete nastaviť časovač, čo sa má stať o daný časový interval. V tomto prípade, aby som to mohol vyskúšať, nastavím, že o minútu sa mi majú rozsvietiť svetla v obývačke, čiže dve žiarovky, spustím to. Keď uplynie jedna minúta, tak sa mi žiarovky rozsvietia. V druhej časti videa ukážem fungovanie sady žiaroviek Philips Hue, v tomto prípade základnej sady, cez aplikáciu Apple HomeKit, čiže domácnosť. V tomto prípade mám úmyselne tablet, pretože tablet, iPad, ktorý už napríklad starší nepoužívate, môžete aj natrvalo používať na ovládanie domácnosti. Najskôr naskenujem sériové číslo zariadenia, na základe toho sa vlastne spáruje sada žiaroviek Philips Hue, presnejšie Bridge, ktorý ovláda jednotlivé žiarovky s aplikáciou Apple domácnosť. Po spárovaní môžem konfigurovať. Aj táto aplikácia je organizovaná podľa miestnosti. Pre každú miestnosť si môžem vybrať buď obrázok z galérie, alebo si ju odfotiť, aby to bolo čo najnázornejšie. Miestnosť si nejako pomenujem. V tomto prípade obývačka, vyberiem si pozadie z galérie alebo z predefinovaných obrázkov. No a po nastavení môžem postupne nastavovať jednotlivé svetelné zdroje a vypínače, čiže pridám tam vypínač, pridám ho do obývačky a následne idem pridávať postupne všetky tri svetelné zdroje. Predtým v Android aplikácii som mal dve žiarovky nakonfigurované do obývačky a jednu do kuchyne. Aby som ukázal, že sa dá ovládať aj z dvoch rôznych aplikácií tá istá sada, tak tu na to nakonfigurujem ináč, že všetky tri
žiarovky pridám do obývačky. Môžem identifikovať jednotlivé žiarovky po zatlačení tlačidlami. Žiarovka blikne, aby som ju vedel identifikovať. Takže žiarovky mám pridané, môžem ich rozsvecovať, zhášať postupne. A samozrejme môžem ich aj stmievať, čiže keď trocha dlhšie pridržím ikonku žiarovky, tak sa mi zobrazí ovládací prvok, pomocou ktorého môžem žiarovku rozsvecovať alebo stmievať. Po vytvorení konfigurácie mojej domácnosti môžem do nej pridávať jednotlivých členov rodiny, ktorí potom budú môcť pomocou svojich aplikácií na svojich iOS zariadeniach ovládať jednotlivé miestnosti. Samozrejme funguje aj ovládanie pomocou vypínača. Tu si môžete pozrieť parametre. Čiže takisto môžem pridávať niečo také ako rutiny, v tomto prípade sa to volá scéna, čiže napríklad dobré ráno na budenie rozsvecovaním, alebo tak večer na signalizáciu toho, že treba ísť spať, zmenou farby svetla alebo zhášaním. Pre každú scénu, ktorú nastavujem, napríklad dobrú noc, tak nastavujem, čo sa má stať s každou žiarovkou, čiže tým pádom vlastne určujem scenár, ako má reagovať osvetlenie na danú udalosť. Pokiaľ by som mal Apple TV, tak by som mohol automatizovať domácnosť ešte viacej. Môžem si vyskúšať jednotlivé scény dobré ráno, scéna dobrú noc na postupné stmievanie. Takže ak to zosumarizujem, aplikácia Domácnosť, ktorá je súčasťou operačného systému iOS, mi umožňuje ovládať žiarovky sady Philips Hue. Potrebujem samozrejme bridge a príslušné žiarovky, čiže môžem buď robiť jednoduché ovládanie, alebo vytvárať náročnejšie scenáre, ktoré reagujú na rôzne udalosti. No a na záver ukážem ovládanie z dvoch rôznych aplikácií tých istých obrazoviek, čiže napríklad v Android aplikácii Philips Hue mám žiarovky zorganizované tak, že dve sú v obývačke, jedna je v kuchyni, čiže všimnite si, že keď ovládam na smartfóne, tak na iPade vidím v podstate reakciu na to, signalizačné ikony na obrazovke mi reagujú na ovládanie. Takto je to aj zamýšľané, že napríklad pokiaľ máte starší iPad, kde už veľmi neslúži baterka, tak ho môžete zabudovať ako riadiaci panel do svojej inteligentnej domácnosti.